ktorú si pre vás pripravili vaše deti. Máj je mesiacom lásky, je to mesiac, ktorý je symbolicky spätý nielen s prírodou, ktorá sa prebúdza k životu po zimnom spánku, ale aj mesiacom, v ktorom vyjadrujeme lásku a vďaku našim mamičkám či starým mamičkám. Matka je človek, ktorý nás nosil pod srdcom, človek, ktorý nám dal nezištnú lásku a starostlivosť od malého nemluvňaťa až po celý jej život. Každý vie, čo matka pre ňoho znamená. Mama je slovo kratučké, milé, láskavé. Slovo, ktoré sa každej batoľa naučí vysloviť ako prvé. Je ospievané v poézii, smotnené v umení a navždy zachované v každom srdci. Mama to je láska sama, prevtelená do ženy, je to láska, ktorá nás sprevádza po celý život. Je nevýslovne trpezlivá, chápavá, milá a obetavá. Aj keď výchova detí si najmä zo strany matiek vyžaduje obrovské úsilie a veľký kus práce, výchova detí nie je prácou, je poslaním. Nuž zdajme úctu matkám, ktoré v mene tohoto poslania nezištne obetujú nielen svoj voľný čas, svoje tajné plány a ambície, ale ak by to bolo nutné, aj svoje zdravie, možno aj vlastný život. Milé mami a staré mami, želáme vám, aby ste zo svojich detí a zo svojich vnúčat mali vždy radosť. Buďte nám zdravé, krásne a milé a buďte s nami ešte dlhé roky. Príjmite náš obdiv a lásku k vám v podobe programu, ktorý sme pre vás pripravili.